Ahojte, volám sa Tomáš Ivan. Toto je registračné video na Reebok CrossFit Challenge do Polska. Takže 60 cm vysoký predmet, má 60 cm výskoky. 60 cm vysoký predmet. Druhý cvik je thruster so 40 kg, olympijská tyč plus 10 kg kotúč na každej strane. OK, môžem začať. Päť, štyri, tri, dva, jedna, ideš. Yeah.
minút, 15 sekúnd. Minuta 50. Девятнадцать.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.